Dámy a páni, zdravím vás uhri OMSI2 na mapu Praha. Nie som tu sám, ale som tu s ním. Čaute. No a tentokrát sa do toho púšťame na plnej čiare. A ideme. Na 219. Áno, presne tak. Tak. Štartujeme. Začalo nám pršať. A ty zatiaľ môžeš niečo povedať. Dámy a páni, dneska vás vítam u dnešnej linky. Ak máte nejaké zásadné problémy alebo niečo ohľadu dopravy, to je to pre vás. Akurát máme odkaz, vidíš? Vidím. A spolu s nami aj dopravný podnik. Praha. Prajem príjemnú jazdu, Praha. A prajem príjemnú jazdu. A do toho nám ešte prší. Vidíme tú zelenú? Ne, ide na zelenú. Vidíme. Šlapím to. Jo, to je čo. Dúfam, že sa vám videjko bude ľúbiť. Ale krásne nám prší do toho, že? Dám. Dúfam, že videjko sa vám bude ľúbiť, že to bude také, ako je, aké ste tu si dopredstavovali. A myslím si, že tieto videjka budú každý deň. Krásne, žena. Krásne vyzerá. Nemusíme aspoň umývať autobus. To hej nás, no. Ja ho ešte trochu pridám. Ale ne, nemusím už. Dúfam, že nebola zelená? Áno. Krásne nám prší. A môžem vám povedať, že my sme sa toto snažili natočiť už aj včera. Čo to je tohle? Omyl. Včera sme vám to sa snažili natočiť, len včera to nešlo. Že? Áno, boli veľmi zlé technické príčiny. Technické príčiny sa ospravedlňujeme. Prečo vidím zadok? Aha, aj vidím.
No tak. Ja vidím zadok autobusu. No. Už ne. Nehraje sa s tým ospetnými, lebo skončím ešte VR-ku. A potom budem zlež vyťahovať. Pani! Čo ti dá vodičák? Igore, čo ti dá vodičák? Ty debil. Ale nezodpovedný. Tak ale videl si, ja som pribrzdil a ešte normálne on zabrzdil. No. To nikdy neskúšaj, deň. No práve pre nich si trebuje všetky držiavate. Aj čo? Určite Abvan, ale policajte pokutu. Pekný zvuk má ináč. Bez jediné chvíľučky. Ale vieš čo tomu chýba? To nasleduje zastávka. Tak. A už sa blížime konečnej. Že? Áno, áno, jasné, že hej. Dneska vám ešte natočíme... No. Dneska vám ešte natočíme Mafiu 2. Že? Áno. Teraz sa bude vám veľce ľúbiť. Lebo včera má takže sú tam menšie technické problémy. Boli odstranené, takže nemusíte sa báť už. Už to klape na tak 100%. Takže... Je to zatiaľ to všetko v poriadku. Nemohol by som to počína povedať už. Čo? Nasleduje zastávka. Bavorsko. Is. To je sporal. Obrubník. Obrubník. Zastávka na znamenie. Tak, a sme na konečnej. Konečná zastávka. Prosím, výstup. Ďakujeme, že využite spolu dopravný podnik Praha a prajem vám pekný deň. Tak. A tu zase vám malú učíme. Čus. Čus.